Takto vyzerá minimálna mzda na Slovensku po konsolidácii. Čo myslíš, koľko ti ostane, ak zarábaš minimálnu mzdu 915 eur? Fakt, že z minimálnej mzdy by mi už ten štát nemusel nejako veľa brať. Ja neviem, tých 800-850 by mi mohlo ostať. 729. 729? To ešte z toho mi zoberú toľkoto? Áno. A skús teda povedať, koľko by mohli byť odvody. No čo, zdravotka, nech je tých 30 eur? 46. Fú, to je o 50% viac, ako som si myslel. A sociálna? Sociálna to bude viacej. 50? 86 eur. 86 eur? Wow. A takisto ešte predávok na daň? Predal, no nech maximálne 40 eur. 54 eur. 54. Takže to dokopy zaplatím koľko na tých daniach a odvodoch? 186 eur. A je to vlastne o 6 eur menej, ako to bolo pred rokom. Čiže keď zarábam minimálnu mzdu v roku 2026, tak dostanem o 6 eur menej, ako keby som zarábal minimálnu mzdu minulý rok. Fúha, tak to teda je veľmi náročné vyžiť z takejto sumy na Slovensku.